Also kultura je v NDR-skem času jara živa bola. To je pistovaná odvaha, to by preč. To sú skupiny, ktoré sú dženca, ždela sú, te sú v tým času nastali. Te sú mohli skutkovať reje alebo kore, što je bolo, revanské skupiny, te sú samo mohli do Ukraja ježiť, to je šo dávalo. Za mne je poprvom kultura tej všetce jen vysoký stav miała. Ja som celé leta v kore spieval, rade spieval. Wieso, jo mi to tej niečo dalo, to ja som šišel, když celý deň žiješ, do jedného čišće druhého smiera, to sa dalo inak mysliť, to sa dalo ty ze druhými hromadže nankać. A ja som ten celý čas, ja to ženi nisem odpoužil, a čruniš sa, musíme dživa dosť mili, ždela sme ho pravi, aj to je občežné, nekšćen na korječ, a to odla smo mu to ženi nismo puštili, to nama je to tej nešto dalo. A wieso, když otočil, jen do Ukraja ježil a šo dohromady, ale mi tej dosahalo, když kona jemo hač plný stav, zase ja jednu hodinu do lesa šel. Tam som ja odpožil, što je celé. A potom je to zase šlo dalej. Also, to je každý za sebe dýral nankač, do kajko smíra, doby to hič, za jen svoje živeno nikak tohodla urunane veš môže. A za mne je od cirkev všetko bola jen skov, ze všem, štož jen činí. Když ja sa s ľuďom niečo zadívalo, tam sa môže cítiť a nie sú odpokázané odvou.